YouTube Rebel Lemešany uvádza. Konečne, že ideme domov. A čo tu? Nebolo dobre? Bolo. Dúfam, že prídeš aj na budúce. Keď ma zavoláte? Určite ťa zavoláme na našu chatu. Hrajú Lucia Žigová, Emil Siva, Lucia Gadušová, Alex Žiga, Martina Pohľadková. YouTube Rebel Lemešany uvádza. Únosť. Čo sa stalo? Ja neviem. A čo teraz mám robiť? Stella, zavolaj otcovi. Není tu sieť. A čo budeme robiť? Vrátime sa na chatu. Kľúče som už odovzdala majiteľovi, on odišiel. Tam ide auto. Chlapci, pomôžete nám? Čo sa vám stalo? Neviem, zrazu mi auto nefunguje. A sama ste tu? Nie, s kamarátkami. Tá krava má tam olej. Dori, ti veď ona nemá olej. To je krava. Určite pomôžeme vám. Poď ukážem vám, neviem čo sa stalo. Mám tam benzín, všetko, neviem. Veď vám došiel olej. A čo teraz? Jerry, choď, kufre mám olej, dones. Dobre, a kto mi pôjde pomôcť? Idem ja. Tak poď. Ja som kráva, zabudla som olej vymeniť. Kde je ten olej? Aha, tam je. A kde? Čo si slapím? Kde sú toľko? No, už idú. Tu máš olej! Potrebujem rukavicu. Počkajte, kufre mám. Také pekné baby a same ste tu. Boli sme na chate, kamarátka mala narodeniny. Aha. Postaraj sa o ňu. Dorite, kde som dala tie rukavice? Kde ste toľko? Nemôžem nájsť tie rukavice, niekde tu som ich dala. Kde to sme? Do konečne ste sa prebudili! Čo od nás sa deje? Dnes tu skápete! Volám policiu! Koho chceš volať? Poď! Nikoho! Moja chata! Dnes tu zomrieš! Sara, čo ste sa zblaznili? Pane Bože! Tvoj otec je milionár! Zavoláš ma a povieš, že chceš milión! Dobre, dobre, dajte mi telefon! Dobre, tu máš! Čo si sa zblaznil? Veď budeme mať milión. Keď zavolá otcovi, všetko prezradí. To máš pravdu. Ty krava! Ty si ma chcela oklamať! No poď sem! Pustite ma! Čo robíš z mojho brata, idiota? Nie, nie! Nie, nie! A ty buď ticho! A ty vstaň! Pozri, tvoja kamarátka je mŕtva. Vy vrahovia, zatopajte ten do basy. Prečo by sme mali ísť do basy? Lebo ste nás uniesli. Áno, uniesli, aby sme ťa zabili. Thank you.
Dávaj! Nehlopatý táta na mietie! Viete aspoň, čo na vás vyliel? Veď to je benzín! Pane Bože, mi nás chcete upaliť! Poď po zapálky! Táto vám tak viac to neprejde! Pôjde nás hľadať! To tvoj otec? Áno, celá moja rodina! Vy ste psychopat! Čo si povedala? Že ste psychopat! Mám ťa strániť hlavu! Nechajte ju! Ja sa ťa nebojím, ty hlupak! Uvidíme! Alebo ťa zabijem! No tak strelkej ma ju zvolu! Na čo čakáš? Strelaj už! Zbohom! Ja ty zomrieš!